možno aj k tomu dopovedať, že už aj akúkoľvek inšpiráciu a časť z tej ajurvedy si zoberiem, tak mi môže pomôcť a nevylučuje sa to vlastne so západnou medicínou. Určite. Je to tak, že... Klasická medicína je úplne úžasná, ja ju úplne milujem. A už teraz máme v podstate overené, bohužiaľ nie až tak u nás, ale na západe klasickí lekári a ajurvedskí lekári k tej spolupráci už sa dostávajú, hej. Rovnako mnoho klasických lekárov, alopatických lekárov začalo študovať ajurvedu, hej, a začínajú ju implementovať do svojej praxe. Čiže klasická ajurvedská medicína vôbec nie sú protikladné. Práve, že majú neskutočne veľký potenciál, keby išli ruka v ruke. Pretože klasická medicína je úžasná pri, povedzme, urgentných stavoch, hej, operácie a podobne, čiže, alebo veľmi akútnych stavoch, hej, akútne zápaly a podobne. Čiže klasická medicína zachraňuje život miliónom ľudí každý deň. A ajurvedská medicína tá zase nie je až tak funkčná v akútnych stavoch. To je skôr pomalý proces. Je to skôr, hej, čiže aj povedzme, keď si zoberieme to liečenie, hej, že používame rôzne bylinné preparáty, to trvá nejaký čas každodenného používania pravidelného spolu s úpravou strávy, vylúčenia príčiny, aby vôbec tie bylinky sa dostali tam, kam sa dostať majú, aby začali účinkovať a pôsobiť v tých tkanivách, kde pôsobiť majú, hej, aby vyvinuli ten účinok.